Matúš 12, hriechy proti Duchu Svätému. Preto vám vravím, že každý hriech a každé rúhanie odpustí sa ľuďom, ale rúhanie proti Duchu sa neodpustí. Keď slovo povie proti Synovi človeka, odpustí sa mu, ale kto by hovoril proti Duchu Svätému, tomu sa neodpustí ani v tomto, ani v budúcom veku. Amen.